Ahojte! Vítam vás u nového videjka. A toto videjko je vlogisek, budem sa snažiť natočiť vlogisek z Chorvátska. Ideme teda na dovolenku, je summer 2025, takže sa mega teším. Ideme za nejaké 4 dní, takže ja sa ho začnem baliť. A teraz idem ukázať, aký pečepov si tam berem. Máme takúto krabicu, akoby takú tašku, takže tu si berem. A ukážem vám, akých pečepov si tam vezmem. Takže pečivo mám v tejto taške a v tejto krabici, takže odtiaľ ideme vyberať. A ešte mám vlastne G7 lopos vystavených, takže aj z tých si vezmeme. Tu mám zo seriálu, aby som nezabudla, že aký tam hrajú, ale uvidím, čo si z nich vezmem. Určite si vezmem Michala, hej, proste jo. Možno aj Rachel. A to by bolo asi všetko. Potom si tam vezmem týchto. A potom týchto dvoch. To je zatiaľ všetko, asi tam vločku a tak Veroniku nebudem brať. Takže zatiaľ takto. Takže jo. Teraz doplnky. Budem si to baliť asi do takéhoto precúška, aby sa mi to nestratilo. Teda berem som ešte týchto tu nových G7 z druhej vlny, lebo som nadšená, že som ich konečne zohnala. Keď toto teda videjko bude, to už bude dosť dlho, čo ich mám, ale teraz sú tu noví a úplne milujem ich. Dala som tomuto piercing, takže úplne icon. A úplne som mega rada, že som zohnala ich. Tento pes sa mi neskutočne páči, má extrémne damekú hlavu. Ale hej, na týchto dvoch je rozbalovačka, takže dám vám ju do popisku videa. A teda potom z nich mám ešte tieto doplnky. Takže z prvej vrstvy budem teda čerpať 7 doplnkov, lebo tam sú také letné. Takže vlastne všetky doplnky, lebo všetko sú také letné, takže veľa ich je. Potom z druhého košičku si tam asi vezmem teda tieto doplnky. Asi teda len tieto. A z dolného nič, lebo tam sú také vianočné doplnky. Môžeme ich dať do toho pytlíčku. Voilà! Ešte týchto si tam vezmem, lebo sa potom ešte ďalších, čo mám inde. Guys, what the fuck is this? Dobre, ten prach tam neriešte, ale tie bodky. Čo to sakra je? Počula som, že to... Vlastne nie. Počula som napríklad, že to je mold, ale že to není mold, takže to není mold, ale čo to sakra je, guys? Čo to je? Keď viete, tak napíšte do komentáru, jak sa vám to zbaviť, pretože teraz som si to všimla a to tam nebolo, keď som ho dostala, takže... Sakra. Takže zatiaľ týchto lopasov všetkých berem a potom ešte tam dodáme loposa, takže jo. Takže tu dám ďalšiu loposa zbierku a teda zoberieme si týchto všetkých, pretože všetky sú vlastne sea animals. Všetkých týchto. A týchto teda nechám, pretože nie sú moc také vibe na more. A milujem túto zbierku, čo tu mám úplne... Wow! A táto mačka je tu, pretože už ju mám jednu, takže som ju tu nechala. OK guys, mám tu morče, alebo nemám nič ne. A fotila sme fotky. No každopádne chcela som len oznámiť taký update, že objednala som si nechty z Vintidu, takže uvidíme, jak to príde. Trochu som skeptická, ale vyzerá docela dobrom stave. Z Vintidu preto, lebo ja nemám peniaze na nechty, akože mala by som, keby som si našetrila, chápete? Tak to skúšam, takto uvidíme, čo to bude, či to bude s kým, alebo čo to bude, snad mi to vydrží aspoň 5 dní, lebo chcela by som do Chorvátska. Akože mohla by som mať, ale kamoška, ktorá mi robila nechty minulý rok, tak teraz nemôže, lebo sa cíti choro, tak aby ma náhodou nenakazila. Takže budeme dúfať, že to príde do útorka rána. Ešte tam už bude ráno, takže aby som to stihla. Takže dám update a snať to bude OK. Takže ahojte, teda jedine pred odchodom a trochu nám blblo, že sme nemali ísť na ten apartment, kde sme mali ísť, pretože nám blblo na Wi-Fi, ale už to je v pohode, takže yes. Bola som v sekačnej nákupách a kúpila som si nejaké nové veci, že som mega excited to nosiť tam, ale každopádne chcem ukázať moje nové nechty. Hej, are you ready? Sestra to proste dostala veci na nechty, takže som si spravila umelé. Akože vidno to, že to je moja práca, pretože všade je gel a akože na to budeme ignorovať. Ale takto sú a že... Takže shiny. Hej, hrozné toto je. A ja sa bavím, že reálne sa si vypichnem oko v noci, ale whatever. Sú reálne extrémne dlhé. Ale
musím sa nezvyknúť a snad si s nimi nedoškrabem ksich, alebo proste, ja neviem, niečo a snad sa mi nezlomí nechyt, pretože sa bojím, takže ale hej, takže teraz ideme spať, zobudíme sa nejak okolo 4:30, 5:30, nejak tak, nie som si istá a potom pôjdeme autom, takže jo, takže bye bye. Hello, takže je útorok, je 5:13, budili sme sa o 4:30, aby sme nejak už teraz mali vyražať, takže jo, neodlomila som si žiadny nechyt cez spánok a nevypichla oči, takže úspešná noc. Takže jo, takže sa ozvem, keď budeme na ceste, takže zatiaľ bye. Ahojte, 1-2. Včera večer teda sme išli sa, večer sme sa išli ako najesť, ale ja som si dala Sprite, lebo som nebola hladná. Ináč strašne to blbne, proste Wi-Fi, klíma tu sa vypína, zapína aj chladnička, takže je to trochu blbé, takže sa to snažíme nejak vybaviť. Uvidíme, či nepôjdeme niekde inde, uvidíme. A potom teda ešte včera sme sa išli okúpať, ja som si samozrejme, lebo sú tam kamene na tej pláži, som si samozrejme musela trochu rozrezať palec, takže jo, ale našla som ježka, vlastne kostru ježka, mega pekná, takže aspoň niečo. Ale to more je také, že umelé, no, takže akože umelé, že tam samé kamene, žiadne ani mušla, takže jo. Potom teda večer sme sa išli nájsť, jak som hovorila, a potom sme ešte so sesternicou spravili nejaké úžasné fotky, takže mega som rada. A teda dnes sme sa proste ráno zobudili, už išla klíma, takže super. A som si čítala a teraz ideme len chillovať a tak. Takže ešte teraz som mala vypitý mobil, takže preto som nenatáčala, takže hej. Feel special. No heaven on earth if I can't be with you. Swim in your eyes so I can tell the truth. Ooh, I got so high, oh I can't leave. I got your body all over my mind. I got so high, I'm off my feet. We up in the clouds with the sun in our eyes. Takže čaute, včera večer, to proste boli na pláži, kúpali sme sa bla bla bla, urobila som si náramok do vlasov, neviem, ako sa to nazýva, takže vám tu dám fotečku niekde a potom sme išli vlastne domov, vlastne na apartmán. A mali sme taký plán, že sa zobudíme na východ slnka a nafotíme fotky, ale to sa nestalo, pretože sme sa zobudili. Potom nám maminy povedali, že nepôjdeme, lebo pršalo,
ale aj tak som bola proste hore, lebo som nevedela zaspať a ani by sme možno ani toto slnko nevideli, lebo ako by sa zjavilo z jednej strany, takže hej. A vlastne teraz sme sa už najedli všetko a teraz ideme vlastne na pláž, vlastne ideme autom a potom večer sledujeme, pôjdeme do mesta alebo sa tak pozrieť nejak, takže hej, takže zatiaľ papa. A ešte som zabudla povedať, už včera na pláži sa nám zjavil nádherný motýl, takže mám tam fotku, úplne bol prekrásny a hej, nádherný bol, takže nice. Takže dnes sme proste sa boli na pláži, ináč guys, ja som mala nočnú moru o tom, no akože asi bolo to nočná mora, prečo to bolo strašne také fujky, že som mala sen proste nočnú moru, I don't know, o tom, že moja Terida zistila, že mám YouTube kanál reálne a to bolo úplne hrozné. Takže, hej. No, každopádne. Ináč, zabudla som povedať, že ja som videla predvčerom, mám pocit, neviem, hviezdicu, takú modro, takú červeno-modrú a bola malá a mala nejaké, mám pocit, že 2 chápedielka, jak sa to povie, akoby tak kratšie, ale bola pekná. Proste to bolo akoby na začiatku, jak chodíte po kameňoch, tak tam bola a je, že oh my god, tak som sa kúkala dokým zalezla do kameňa, takže bola nádherná. Škoda, že som to nemohla natočiť. No, každopádne, teraz robíme vlastne obed, vlastne sestrinica robí. Budú to asi nejaké špagety s mesom, vlastne cestovný nejaký šalát, meso, asi niečo také. A tá dnes je dosť studená voda. Akože nebola studená, keď som tam bola, ale je o mnoho studenejšia než napríklad včera. Takže hej, a vlastne dnes buď sa poďme prejsť, keď nebude pršať a keď bude, tak zostávame. Takže zatiaľ takto, takže bye! Čaute, takže máme tu posledný deň, je nejak 17 dačo podľa mňa? Nie, je 19:36. No basically dnešok bol strašne nudný, od rána prší, takže na pláž sa vôbec nedá ísť a celý deň som proste ležala v posteli a poslúchala buď pesničky alebo podcast. Creamy podcast, kámo, ja milujem creamy, takže yes, fun fact. A hej, potom sme jedli zase cestovný šalát, bol vynikajúci. A teraz sa ide robiť nejaký burger, myslím. Ale hej, dnes je taký nudný deň. Potom som sa ešte kreslila, ale proste od rána prečo, tak sa nedá nič robiť. Takže zajtra večer odchádzame, mám pocit, alebo ráno, ale mám pocit, že večer. Takže zatiaľ, hej, bye! Takže čaute, už sme na odchode, teda je 12:49 a proste sme sa zobudili, sme sa najedli, zbalili sme sa a teraz odchádzame, už sa pobalíme veci do auta. Takže jo, dnes je posledný deň a odchádzame a
cesta bude 8-hodinová dlhá, takže jo. Takže zatiaľ papa. Hej, a zabudla som povedať ešte jeden story time, no proste sme boli v meste, hej, sa prejsť a neviem, či to už je u nás, ale proste tu v Chorvátsku už proste reálne sú, že brainrot plíšaci, aj proste brainrot trička, jak som ukazovala, to je hrozné, proste, že plíšaci sú a my sme tam šulali na tom so sestrincou a proste sme to tam chytali, akože si to kúkali, že to je taká pí. A potom prišiel za nami ten predajca a tam začal hovoriť, že mi balerina kapučína a ešte takým tým prízvukom chorvátskym proste, to bolo strašne fun, tak sme odišli a sme sa na tom šulali ešte kokos ďalší deň na tom, no proste akože WTF, ale to nie je normálne proste, to je hrozné. Akože taká blbosť, že sa predáva, to nepochopím, proste už aj som videla aj labubu na tričkách a to je taká blbosť, kámo, kto by si to kupoval. A ešte reálne sme videli obchod a tam boli len proste brainrot veci na tričkách, na veciach a proste WTF. Takže jo, mini story time, jo, takže WTF. Hate the way I love you, but you're so sweet. I always find a way to say the wrong things. I wish that we were laying in the same sheets, but lately you've been acting like you hardly know. I've only recently began to fall. I feel the need to go and waste it all. I try to numb away the pain. I hope someone is watching me, watching me. Hello, takže už budem len takto voice over, pretože už mám veľmi málo úložiska a sa mi to už nezmrzní, ale každopádne, takže dorazili sme už doma, už sme pár dní doma, nestihla som natočiť nič, cesta bola OK, ale bola dlhá, ale mne to nevadí, ja mám rada dlhé cesty, takže bolo to veľmi nice a proste sme už cestovali aj po tme, takže OK. A hej, takže určite nezabudni dať like na toto video, keď sa vám to páčilo, aj odber a neskutočne ďakujem za 130 dačo odberateľov, to je neskutočne. Takže uvidíme sa do ďalšieho videa, takže zatiaľ, pa pa!